Ako sa ide do jámy Lvové. No? A tu niekto sa ale chodil voziť, ne? Však toto som s ním nemohol spraviť. Ale ja neviem, bez tých mojich brzd s jedným brzdiacím kolesom u mňa. Aj tu. Čo to otravuje? Jemu brzdia všetky. Je to veľa nebrzdí. To je taký luxus. No dobre, aj to vidíš hore? Ukáž. Nech sa kúke. Kúp. Toto nebude. Tak tam ja ani loziť nemusím, keď ty to nevylezeš. To je jedno, ale Nivka bola vyššie. Len tie traky hnučala, ale Nivka tu nadala onej. Odchod. To je strašná ona. Krava veľká. 1100-200 tonová. Potom napravo mám auto, nejebni mi do ňoho, keď... Som stihol uskočiť, ktorý si. Blázon. No. A Riťo. Koľko dobre sa práši. Jo, som sa pokiaľ doškrábal. Toto vykutrané a tu na to rúplo potom, ne? Ono by to si nedala. Kako? Keby to nerúplo, tak to dá. No však hej, len rúplo. To čo bolo? Takže aj tebe prdia nejaké polovci. Čo tam rúplo? Kto vyfúku šupa? Len tam som tiež zastrel jednoho psa. 5 gulek chytil, to mi pomáha, ako sa polek. Pozerám, ja keby... Podľa mňa on to má na plyn a nejde mu plyn. To by chcelo uzavierku dopredu teraz. Áno, tak sa vedíme. Čo? On má vtedy tý červený, že? Čo tu bol? A to neskúšal tým červeným. Čo? Do prachu. Môžeš skús to vypnúť, nech to už, lebo není tam veľa nafty. Dobre. To mohlo byť vyskúšať aspoň. Toto? Môžem. Dokonca ich sa dostaneš ďalej. Len... Motorom. Motorom by som sa mohol, však ten je úplne... Na bicykli by som to vyšiel, kebyže chcem. Tuto, jak vždycky niečo zastaví. Čo by výkon? Vybagrované. Však to, že on mi to tu vybagruje s tými T3-kami a ja môžem ísť do ryti. Lebo on tu robí kolaje. Ja to môžem vyskúšať ako táhať.
Ja som to skúšal, tam nehal nejaký plast. Tam odbáča. Nejaký plasty tam nehal. Nejaký plast. A neodbočil. To je výzva. Keď to bolo také podmáčané, tak sa to šmíkaš celý deň a nikam si sa nedostal. A nehal si tu pol pumpy. Ešte 3-krát. Čo máte? Môžem si pomôcť, ale hneď ogumy sú lepšie ako tieto blboviny. Oni to dusli, alebo čo? No, ako výkon keby strácal. Keď tu má otázky, si myslím, že to bude. No? Auč. No nič, keď to vyjde, nevyjde, potom to vyskúšame aj Dejovníková cesta. Čak dole, ako si išiel z него? Nepamätám si práve. Tam bola koľko to stromu, A vlastne, bolo taký zaujímavý. taký náklon, že? Ani nie náklon, ale tak nátečno to tam bolo. Sa to kojebem, tak idem vyvárať, no. Ale fakt, ako príkop si to nové, ako... Tu to jak poďte spojku. Tu je spojku ten výkon. Á, tako vstupí, tako nič. Skús to vycúvať. No nie, by som ho dal do výkonu. Myslíš? Teraz určite. Ja neviem, ako si stúpi a to ide. Aj. A to je len oplast ešte. No, čo to už sme potrhávali na jednej strane. Som je asi divno natočený. Podľa mňa ide do terénu bez paliva. A to sa vyplatí, no ja tam tiež mám. Počuť, ja som tankoval za 20 €. Z Trnavy sem, v sobotu sme sa vozili, furt to hrká voláde, kade, tade. A nič nevidíme. Môžeš kúpiť. Ešte